Po tomto zápase, no. Alebo ako to funguje? To by atakoval šestovku asi, ak by tomu tak bolo. Krásna kočka, hokejka medzi nohami. Ale gól z toho nebol a teraz sa musí Novotný veľmi rýchlo vrácať na druhej strane stupka. Výborná práca Zubina, ale pred bránkou úplne voľný Martin Dudáš. Ale nepresné zakončenie. Na druhej strane samostatný nájazd. Rapáč. Richard sa snažil